By the way, ľudia, vítam vás u ďalšej epizódy, u ďalšieho videa z hry Soma. A hneď sa na to aj vrhneme, nebudem zdržiavať. Skončili sme tuto, čo vlastne je niečo v tej nejakej vedeckej lodi, alebo ponorke, alebo neviem, čo to vlastne začie, ale neviem, je to niečo vedecké a myslím, že dneska to bude mať nejaké grády, aspoň dúfam. Ale malo by to mať. No tak. To sú nejaké prístroje. Operate machine with safe. Jo, to sú nejaké... Holy shit! Oh shit. Oh shit. Oh. Dobre, len sa začala epizóda a už som v ríti. Už som posratý aj za ušami. Ty vole. OK, tak co trvalo, ideme tichšie. Som rád. Jo. Keď máme ísť? Na mizný obraz zase. Holy shit! Pičo, niekoho tam zabejú, to musíme. Kokos. Tam mám ísť. Pičo, tu mám ísť. Shit, dobre, jeden. Čurák! Ty vole. Ty vole. Toto tam do ríči. Určite. To... What the fuck, me? To čo je bolo? Tu niekto niekoho zabil. OK, neviem čo to bolo, ale asi sme išli dobre. Ty vole. No máme tu nejaký prístroj. Tak som sa neviem kúknuť. Vrtačka. OK, tak máme nejaký... Jo, to je ono. Omnitool. Tab je inventory. OK, toto je inventory. OK, tak máme tu... Na čo to slúži? To je... Čakajte... Control Computer System Board. OK, sorry. No to je nejaký prístroj, ktorý treba upgradeovať. Vlastne sa s tým dajú ja neviem, je tu, proste tu funguje na nejaký systém. Neviem, uvidí sa. OK, ja sa ešte napijem. Sorry, ale som vysmedol, jak vám tu rozprávam. OK, ideme ďalej. OK, no tak. No tak tu zatiaľ nič není. Ideme to teda tiššie, pôjdeme tiššie. A tu čo? Tu nič není. Ty vole. Ty vole. To čo je? What? Ty vole. Ty kokos. No ja som posratý, no sa mi to páči. Dobre no, tak... Nastražená pasca. Fú. Tu šlo z nejakého horného poschodia. Tu dole. OK. So tu prejdeme. No okej, tak neviem. Čo ďalej? Nič. Slepá ulica? Skúsime toto otvoriť, ale nevypadá, že by sa to dalo otvoriť. Holy shit. Dúfam, že sa to dá otvoriť, pretože ja som tu posratý. Aha. TF? Error. Tak nič. Tak asi to nefunguje k tomuto, alebo ja neviem. Ty vole. Čudné. Tak čo mám robiť? Neviem, ale zoberiem si to pre ochranu. Choďte do ríti, vás uhasím všetkých. Kábliky. OK, neviem si to dostať. Tu prebehneme. Už sme sa zadýchali. Tišie trošku, teraz trošku, chvíľku ticha. Minúta ticha.
OK, týmto sa nedá rozprávať, ne? OK. No čo máme robiť? Shit. OK. Tu neviem, čo bolo. Niečo nám tu chodí. To sa mi nelúbi. OK, sem už nejdem. To bolo strašidelné. Pôjdeme teraz touto druhou cestou. Dvere, asi sú zamknuté, či? Prosím. No že to nefunguje, ty vole. OK. What? To sme z druhej strany. Aha, ono to tu prebehlo. Jo, to je ono. Ty vole, ono to tu prebehlo. Ono to tu prebehlo a rozbilo na to tu dvere. Shit. To tu behalo. OK. A teraz čo? Keď toto nemôžeme otvoriť. Ja neviem, zavriem sa tu. Skúsim zapnúť elektrínu, neviem, či to pôjde. Asi to nepôjde. Jo, máme tu tieto... Aha, počkaj. Jo, ešte, že to vybral, než by som to nevšimol. Tu ja som slepý, musím dávať väčší pozor. Jasne, to sem funguje. OK. No, inštalizuje sa. Jo, tak sme to zapli. Systém status... Neviem. Nechápem. Welcome back, Zmeron. To nie sme my. Toto nie je potrebné asi. Jo, niečo sme otvorili. I know they told you that field technicians would get full access throughout Pathos 2. I'm here to tell you that's not going to happen. Don't get me wrong, I don't want to get in your way. We need you guys to keep this place up and running, but there needs to be at least some level of security on these things. I don't want to hear you barged into some quarantined area at Omicron and just knocked out the whole place with some virus, or whatever the hell they're doing over there. This is what you can do. You'll be able to use it to open doors. Basically all of them. If you can't, there's something wrong or someone didn't want you in there. Then what do? You shove that Omnitool into a terminal and see if you can't get around it somehow. I mean, sometimes you'll need to get into places where you don't belong. Just find a way. You're an engineer for crying out loud. What else? Take care of your gear. Don't be an asshole. That's about it, really. My name is John Strohmeyer, Pathos 2 security operative. I got an office at Theta. Come see me if you got any issues you can't handle yourself. Good luck. OK. Trošku veľa úloh si myslím, ale myslím, že to dáme. Your inventory. Tu máme čo? OK, no. Ops. Prečo stáčam mest? OK, tak máme to upgradeovať. S týmto. Čo to je? Tu. Asi s týmto. Zoberieme. Jo, zasunuli sme tam nejakú vec. Ešte... Mi tu lieta nejaká saračka, sorry. No okej, tu máme ešte nejakého pilota. What? Tomu som nechápal. OK, to ešte asi nefunguje, či? Ešte sa dá... Report. No, tak toto nefunguje. OK. Srať na to. No, teraz čo? Dali sme to tam. Však. Sme to upgradeovali, keď dobre viem. Ale teraz čo máme robiť?
sme niečo upgradeovali. Upgrade, jo. To treba furt tuto klikať, či čo, či? Neviem, dali sme to tam. OK. Tak sme to upgradeovali. Túto blbosť. Si to zoberieme. Môžeme dať naspäť, ne? No, tak asi nie. Shit, zase tu niečo prebehlo. OK, tak ideme von. A skúsime otvoriť nejaké dvere, lebo je to že vraj nejaký prístroj na otváranie dverí. Tak som zvedavý, že či sa s tým dá niečo otvoriť. Skúšame tieto prvé. Čo keď náhodou. Asi nie. Druhá strana. Prosím. Tak, toto asi nie. OK, no ideme ďalej. Dvere hľadať, dvere. Ty vole, ale fakt. Toto je epická hra. Teraz sa mi začína ľúbiť, pretože je to niečo viac. Skúsime tieto. Tuto nám to minulé vyšlo, takže toto by mohlo fungovať. Ale sme to iba to stačilo teda upgradeovať, podľa mňa. Či? Nechcel vidí. Oh yeah! Sme na to došli. Ty vole. OK, dá sa to aj zatvoriť? Nedá. Nevadí, no tak... Ty vole, to je Brutus. To je halúzne. OK. To má nejakého robota. Kávičku. No, to sú nejaké ryby asi. To vypadajú žralok. Tornádo. Tornádo. Vír, sorry. OK, to asi nič podstatné nebude. Či? Jo, tu je počítač, No, ide sa. Jo, to bol nejaký rozhovor nejakých týpkov. Ideme ďalej. To nebudem komentovať, pretože som tam niektoré veci nerozumel, bohužiaľ. To sa sprodulnem, ale... Ono, ja som ani nepočul poriadne, že čo a ako. No, to už mám otvorené. No tak, ideme potišie. Nové veci. Zase nový priestor. Máme tu... Termálny plán je tadiaľ. Tak to bolo asi tam. OK, to je nič, service, storage, sem potom pôjdeme, dúfam, že tu niečo nájdem. Brick room, OK. Jo, tu sa mi to už uložil, takže som zvedavý. Už zase nejaké sračky. OK, tak ideme security, dobre, ideme security. Tu nejaký stroj. Kde sa nám to tu bliká? Toto nie je dobré. Ty vole. Tu bude táto stračka. Niečo tu je. Ty vole, čo som spravil? No to tu zamklo. Aha. Niečo napadlo. To by som sa nedotkol. Lol? Ono nás to vyliečilo. Fajn. Dobre, nás to vyliečilo. Neviem čo to síce je, ale pomohlo nám to, takže... Takže vlastne v podstate to bolo niečo dobré. Asi, neviem. Ale ja by som to ako v živote nedotkol. Sračky hnusné. OK, ďalšie dvere. Nie, toto nie, to je veľmi úzké. To nie. Ach. OK, tak ideme tam. Počkajte, jak sa tam leze? Aha, ja som retard.
Ja tu skáčem a stlačem CTRL a pritom stačí stlačiť. Ešte nás to zaverelo. No tak toto bude zaujímavé. Teraz vozíme vlastne tej sračke, ktorej nás tam napadlo, tá blbosť, čo vtedy vypadlo. No tu keď niečo stretneme, tak sme v riti. Shit. Ty vole. Tak tu je len jedna cesta. No, tak to je v riti, ty vole. Ty vole, ty vole. Dúfam, že to prišlo a neuvidela nás to. Nepočulo. Nepočulo. OK, kde máme ísť vlastne? Ideme za tou sračkou, čo tu bolo. Ja, tu sú nejaké dvere. Ideme sem. OK. Tak si to otvoríme. Nee, to sú zavreté dvere. Ty, nee. Zase tu niečo chodí. Ja mám pocit, že ono vie, že kde sme. Však tu sú všade kamery, tak keď je to prístroj napichnutý, tak to snáď vie, nie? Vy si odsledovať kamery, že kde sme. Jo, toto je otvorené, toto je otvorené. Jo. Station control. Otvoríme. Kúkajte na to, ono sa to kýve, Prečo sa to kýve? Plus sa to, ty kurňa! Nepotrebuješ to. Dobre, tak sme to vypili. Vypili sme túto sračku. Ono sa to všetko napája cez toto? Zapojíme ho naspäť? Dá sa zapojiť naspäť? Možno by nám niečo povedal. No tak už to je jedno. Vypojili sme to. Možno to bol zlý prístroj. OK. Máme tu manual bus S1. Čo vôbec neviem, čo je S2. OK, dá sa nám niečo otvorilo. No okej, pozrieme sa, čo tu ešte je také. Počkajte, na čo to slúži? Zapli sme asi elektrínu. Jo, to bude elektrina. Poďme sa ešte na počítače. Dobre, nič viac sa to nedá zapnúť. Takže v podstate sme v suchu. Odpili sme jedného sráča, neviem, či to bol dobrý zlý. Uvidí sa časom. Ideme ďalej. Teda. Pána tu sa viac nedá robiť. OK. Prejdeme teraz. Neviem, či ideme neviem, či mám ísť naspäť. Tadiaľ, alebo tadiaľto. Skúsim ísť teraz tadiaľto. Či keď tam bude niečo... Zase tu niečo chodí. Fuj, to je také hnusné. Je to zatvorené. Holy shit. Tak nič. Poďme na prd. To skúsime tam tie druhé. No, tie sú tie zatvorené. Tak ideme naspäť. Shit, dúfam, že som neurobil, že som odpil toho robotíka. No, tak to je na prd. No, do riti. Asi som ho mal nechať zapnutého. Už nám poradil, dobre. No, tak to je prdali. No tak ja to zatvorím pre istotu. OK, no. S1, S2. Všetko je uzamknuté. Dá sa to len tuto riadiť. Zapli sme. No a čo tu mám robiť? Niečo ďalej sa tu nedá. A však tu je napojenie ešte. A čakajte. To je... Aha!
Ja som retard. To stačilo zapnúť? Aha. Trojku asi neviem zapnúť, čo? Sorry. 1 na 2. Zapneme najprv toto, neviem čo to je. Veľké sa to načítalo. What? Nechápem. Pustím a týmto to zastavím? Jo. Nie? What? Čo to chcel do mňa? OK, načítala sa. No zapneme jednotku. Zapneme dvojku. Nie, zapneme jednotku. No tak toto bude zaujímavé. Teraz sa tu si budem strať pol hodinu. Aha. OK. Jo! Dobre, prišli sme na to, že ma to nenapadlo skôr. Ale tak neviem, aj to funguje. To čo je? Jo, si sa zapli svetla, zapli sa prístroje. Neviem, či sme to spravili dobre, že som všetko teraz zapil, teraz všetko sa zapne. What the f... To čo je? Dobre, zapneme sa, takže... To sú asi main power. Unlocking, dobre sa to otvára, čakajte. No s týmto ja neviem nič robiť. Všetko sa nám snáď otvorili dvere. Jo. Lamba je online. What's happening? Hello, is there anyone there? Hello? Hey, can you hear me? I hear you. Absalom, what's going on? I have no idea. I just sort of woke up here. In the room right now? It was like a seat with a helmet. Is that right? What's your name? I'm Simon Jarrett. And what do you... signal... damn relays. Where are you now? Someplace dealing with electrical power. I'm not sure if it's a plant or a transformer. Yeah, you're probably in the thermal plant somewhere. You want to go upstairs to the comm center. It's the room with the dome ceiling. Hey, look, this place is not... There's something seriously wrong here. Hello? Ty odpět nás, ty. I'm sorry, I didn't catch that. We lost another relay. Oh, okay. Listen, head for the comm center upstairs. I'll wait here. Tak nás niekto odpil. No signál, super. Tak sme volali no, aby som vám to vysvetlil. Volali sme nejakej... Si to stopnem. Volali sme nejakej babe, alebo bohvieš, kto to bol. Ja neviem vôbec, kto to bol, akože. A ona nám radila, vlastne sa nás pýtala, čo tu robíme. A nám... Čo aj, my sme vlastne rozprávali, že nevieme, čo tu robíme a že tu je proste niečo zlé na tomto mieste. No tak asi toľko a potom sa, že čo tam robíme. Ja neviem, proste ona nám vlastne nepomohla. Ono z nás to odpilo. Podľa mňa my máme utiecť, lebo ja to otvorím, to je jediná cesta, čo máme, takže... No ty vole. OK. Nevypadá to 100-krát príjemne, popravde. No, klikneme sa. Systém. Systém je online. OK. Podľa budeme musieť zapnúť tieto reaktory, alebo neviem čo to je. Vidíte, tu máme 1, 2 nezapnuté. Fújte, čo sú tieto sračky? To šmíka. Dáme si pozor, že sa to šmíka. Aby sme nespadli. To je nejaká hnusná škaredá diera. No jak? No okej. Shit! Hore. Hore, pakuj hore. Do riči, ty vole! No tak to je v riči. Ešte to je trošku menší bug, lietajúce veci. Ty vole! To
Tu nejaký, ty vole. Videli ste toho robota? On tu chodí nejaký retard. A ide rovno sem. Ty vole. Ty vole! WTF, čo to je? Kúkaj. O, kokos! Ty vole. Jak sa dostanem teraz hore? Shit. To som posral. Mal som ísť pekne po rebríku, ale síce aj tak som otrhol, tak by sa... Ty vole! No, tak to je vrití. Teraz je tadia. Tam sú schody. To vrití. Spadal nás. On ide sem. On ide sem. Zastavil sa? Už ide späť. Ty vole, to je vrití. On tu chodí, to je čurák. Ty vole. No a ja čo mám robiť, ty vole? Však keď nás badá, tak nás zase zabije, či čo? Či ja neviem. Otočil sa? Jo. No tak to je vrití. Nie je to niečo, čo by som mohol hodiť? Jo, prešiel. Len nech ide ten čurák. Ja si idem pekne po schodoch. OK, tak toto prejdeme. OK. Tak to sú takéto monštráto však. Dobre, tu sú schody. Prosím, nech tie nespadnú. Prosím. Teraz po schodoch? Ne, neviem, idem po schodoch hore. Jo. Čo je? To čo je? Zavri to. OK, tak sme... Jo! Tak sme v bezpečí. Oh, shit. Ty vole. Jo, sme v bezpečí. To je dobré, to je dobré. Som posratý, pretože vôbec neviem, čo sa deje. Ale sme niekde inde. To je dobré. To sa mi páči. A to sa dá ísť iba hore? Ty vole. Je to nejaký robot. To čo je? Zapol sa svetlo z ničoho nič. To prdele. Oni tu fungujú stroje? Jak sme zapli všetko. Ale však to není dobré podľa mňa. Čo toto je? Login. Change. Back. Skúsme sa pripojiť. Lockdown. Progress and check for details. OK. Shit. To čo je? Prečo? Že by nás zistili? Aj tu bude to isté. Jasne. Tu máme to zavreté. OK, lock. Máme sa pozrieť v terminále pre detaily. A kde? Tak ideme do terminálu. Jo, tak skúsime nájsť. Oni podľa mňa vyrábali nejaké monštrá. Jo. Vyrábali nejaké monštrá, ktoré my potom budeme musieť bohužiaľ vypnúť. No, tak to ešte nejdem kúknúť. Len sa omrkneme si najprv toto.
Vypneme to, poďme to vypnúť. Jak sa to vypína? Dobre, no. Tak tuto asi nič nebude. A on sa tam napája. To je čurák, ideme ho odpojiť. Vypneme ho, čuráka. Aha. Kde sa napájaš, ty čurák? What are you? Are you blind? It's me, Carl. Carl Semke. Wrangler? Any of this sound familiar to you? No, actually. Well, thanks for being so helpful. It's not like I'm knocked out on the floor or anything. To je nejaký robot. Aby som najčo odpil, nepáči sa mi. What's wrong with your... Aha, počkajte. Did you go diving in sewage or something? Oni ho chcú odrezať. Aha, aby som... Podľa mňa on je s nami. Are you human? Shit, did my body give it away? I try hard staying a mystery. Yeah, I'm human. Are you? My name is Simon. Do you know anything about this place? Oh, you knew. That makes this slightly less weird. Look, I'm obviously hurt. If you see anyone else around, just tell them where I am. OK. Tento robot si myslí, že je človek. No má meno. Ty vole. To je dosť epické. Keby som vypol tieto prístroje, ale neviem ako, ja mám pocit, že oni ho chcú zničiť. Dobre, tak tých robotov nebudeme veľmi odpájať, podľa mňa. Tu si zavrieme a termále máme nájsť toto heslo. No kde to nájde? Kde je termál? Máme tu proste... Check terminal for details. OK. Skúsime. Toto neviem čo je. Communications. To bude asi hore. Jaj, tuto máme. Conference Centrals. Toto nie. Toto neviem čo je. Workshop. No a kde je tu terminál? Že by toto? Fuj, ty vole. Ty vole. A počkajte, ide. 0722. To si niekde zapíšem, počkajte, ja si to stopnem. Zapíšem si 0722. Jo, na tento papier. 0722, OK. Ja viete, aby som náhodou nezabudol, čo keď to bude to. A volá sa, aj to si pre istotu zapíšem. Volá sa nejaký typek. Sam Kane. Jo. Sam Ken Carl. OK. Mám to zapísané, ide sa ďalej. Ako je mi ľúto, že aha, nedopadlo najlepšie. To asi neotvoríme, čo? Dúfam, že toto je terminál. Nevypadá to dobre, tam tá chodba, tam nejdem. To je zatvorené, tak tam ani musím ísť. Ale nie je to terminál, to je hlavné. OK, toto tam dobehneme. No, fajn. To miesto vykráčame. Turn around. No, tak toto je nič asi také podstatné. Bota. Dobre, to si bereme. Ale nechám to tu, nebudem sa zaujímať takou blbosť. Highlock. No okej, ja neviem. Skúsime sa vrátiť a niečo tam nájsť. Proste neviem, kde je to terminál. Čo tu, kde tu máme ísť?
Ale sú tu zavreté dvere, takže to sa mi páči. Skúsim nájsť ten terminál, lenže sa mi nechce ísť cez toho robota. Zavrieme. OK. Si ešte vypnem klávesnicu. Tu svieti. Kde je tu terminál? OK, takže terminál. A tu papka je, čo to je? Kde sme? OK, no takže... Terminál. Check terminál. TF. No ok, kúkneme ešte tie ostatné dvere. V týchto sme ešte neboli. Lepšie. Tu ďalší robot. To bol... Plne to sú nejaké ich zážitky. Ja si myslím. To, čo oni zažili, a proste si to pamätajú. Nič. Tak to nič není. Fajn, tak sme boli. Boli sme... Tuto, boli sme tuto. Tuto sme ešte neboli, pozrieme sa na toto. Aha, ono to je... Ono to nejde. OK, tak jediná cesta, čo je, tak je tá ďalšia teda. Super. No tak to tam dáš, prešprintujeme teda. Fajn. Hajolok. Toto nejde otvoriť teda. Ne, tak to nebude fungovať. Danger. OK. No tak tu je voda, ty vole. Dáme si oblek? Nemôžeme si dať oblek. Skúsime tam dať túto blbosť. Sem. No dobré. Musíme dostať nejak to heslo. Skúsime tam tohto týpka heslo teda. On je terminál však. Jo. Ježiš, ma to skôr nenapadlo, ja tu behám jak retard, ty vole. Tak ja tu behám jak retard, hľadám tu a potom ma napadne, že ten človek vlastne, on môže byť terminál, takže tam dáme jeho ID. Jasne, že to jeho ID, ty vole, ja sa poserem. Ja som úplne zabudol, že som toho týpka asi opísal, ja sa to ospravedlňujem. Ty vole, takže. A keď chcem písať, change, aha. No tak je to 0722. OK. Ty vole, ja tu behám jak retard a ono to je toto. Mail. Sorry, product has been secretly sent. OK. Nejde to? Všetko zapneme, všetko zapneme. Tam je niečo, niečo to tam drží. My sme tuto. Čakajte, aha. Toto sme my. Tu zase ísť donútra. Toto sú zablokované, či čo?
OK, skúsme sa ešte túto zaregistrovať. Počkajte, ja som sa ešte nekúkal na ostatné. Ešte daj back, stuff. No to je nič. Neodhlásime sa, chcem byť prihlásený. Change. 0722. OK. Prúha. No dobre. Niečo sme si tu otvorili. Skúsime ísť sem. Jo, toto sú zavreté aj tieto. Tieto dva nejdu otvoriť. OK. To furt nevidia. Tam je niečo posrané, či čo. Neviem. OK, tu som si niečo otvorili. Tu budú ďalšie dvere. OK, tak... viem, že to nebol až tak moc zaživný diel, ale to skúsim nejak zostrihať, aby to vypadalo zaživne. Dozvedeli sme sa teda nové veci. Bohužiaľ som hľadal strašne dlho tohto typka. Jo. Prvýkrát sme videli nejakého retarda, ktorý nás tam fakt nahája a robí nám hrôzu. Fakt to vypadalo hnusne, ty vole. To bol nejaký robot, neviem z čoho všetko spojené, ešte nás nezabil. A myslím, že teda bol to menej zaživný diel, z toho, že som to strašne dlho hľadal, ale ja to skúsim zostrieť a bude to môže vypadať dobré, takže snad to bude dobré, snad sa vám video páčilo, ak hej, tak dajte like, odoberajte, komentujte a zdieľajte. Uvidíme sa v ďalších videách, čau! Тут конца заезжим, а здесь самый? Я мимо. А где ты с этим прикольный, как уже?